Ahojte, vítajte pri ďalšej časti minisérie o tom, ako programovať jednoduchého robota pre robot game na First Lego League. V predchádzajúcich častiach sme si ukázali, ako urobiť nášho robota inteligentnejším pomocou gyrosenzora, aby nám jazdil presne po priamo vytýčenej ceste a takisto, aby sa otáčal presne podľa uhlu, ktorý si sami zadáme. V tejto časti by som vám chcel ukázať, ako to celé skombinovať a využiť pritom nové bloky, my bloky, aby sa vám vlastne ľahšie programovali jednotlivé misie, kde, ako iste viete, potrebujete skombinovať niekoľko pohybov dopredu, niekoľko otočiek, možno pohyb dozadu a tak ďalej. Dá sa to všetko dosiahnuť aj iba použitím rúžových blokov na pohyb, ale tento spôsob je podľa mňa oveľa efektívnejší, rýchlejší a umožní vám pracovať presne s číslami, ako je vzdialenosť a uhol, o ktorý sa chcete otočiť. Poďme sa teda na to pozrieť. Mám tu časť programu, ktorý som používal na jazdenie dopredu o presne daný počet centimetrov a mám tu časť programu, ktorý používam na otočenie sa doprava na mieste o presný počet uhlov a rátam tu aj s odchýlkou, ktorá súvisí s rýchlosťou, akú som nastavil pre môjho robota. My bloky sú tieto červené bloky, ktoré momentálne tu žiadne nie sú, ktoré si vlastne vieme vytvoriť a vytvoriť si vlastne ako keby také vlastné kúsky programu. Aby som nemusel vždy, keď sa chcem hýbať alebo teda otáčať, nemusel používať vždy všetky tieto bloky tu, tak vlastne si vytvorím na to ďalší blok alebo teda funkciu. Musím ho pomenovať. V tomto prípade ho nazvem Gyro Drive Forward a ukážem vám hneď aj, ako ho môžem ešte vylepšiť tým, že si sem pridám hneď vstup, teda počet centimetrov, o koľko chcem, aby sa môj robot hýbal. Môžem tam dať vzdialenosť alebo distance. Môžem si to aj pomenovať alebo dať si sem takú menovku, aby som vedel, v akých jednotkách pracujem, čiže môžem tu dať centimetre. S týmto sa nič nedeje, to je iba vlastne taká ako keby nálepka alebo názov. Uložím si tento my blok a vidíte, že tu nahore sa mi objavil nový blok, ktorý má názov, že define, čiže definuj tento my blok a tu mi vznikol nový blok, môj Gyro Drive Forward. Moju časť programu, ktorú som vytvoril na pohyb dopredu, si dám sem do tejto definície a tie centimetre, tú vzdialenosť, si môžem takto potiahnuť presne sem, kde som predtým udával, koľko centimetrov chcem, aby môj robot išiel. Keď použijem ten my block v mojom programe, tak sa mi tu vlastne do tohto okienka si môžem napísať, koľko centimetrov chcem, aby môj robot prešiel. Napríklad 30. Pozrime sa na to. Viem, či to prešlo 30, nie som si istý, mohol by som to odmerať pomocou metra, ale viem si to vlastne aj ešte overiť cez senzory, ktoré mám v motoroch, tak ako som tu mal predtým vytvorenú spätnú väzbu na to, okoľko sa môj robot otočil, tak si veľmi podobne môžem vytvoriť ďalší taký blok, ktorým si vytvorím nový odkaz. Takže keď sa mi tu zastaví, dám tam znova malé prerušenie časové 0,5 sekundy a vytvorím si nový message, ktorý sa bude volať vzdialenosť. Kombinujem tu anglické, slovenské nápisy, možno to dáme ako distance a vždy, keď teda bude vyslaný táto správa distance, tak sa mi na hube zobrazí, okoľko môj robot prešiel. Mám na to presne takýto blok, čiže musím zase použiť ten výpočet z počtu stupňov, koľko sa motor otočil, krát 20,6, aby som
vlastne naopak, teraz to musím vydeliť, aby som získal tie centimetre. Takže sem si dám tú relatívnu pozíciu môjho motora D a tu vydelím tým číslom 20,6. Na habe by som mal zobraziť vzdialenosť 30,87379 cm. Samozrejme, že nepotrebujem to číslo až tak presne, takže ho môžem zaokrúhliť. Na celé číslo. Opäť to súvisí s tou rýchlosťou, čiže ak by ste jazdili oveľa rýchlejšie, tak zase kým ten robot zistí, že už presiahol ten počet stupňov, ktoré sme mu nastavili a zastane, tak pôjde o kúsok ešte ďalej, vzniká nám tam odchýlka, s ktorou opäť vieme pracovať podobne, ako to bolo pri otáčaní sa. Mohol by som zase to skúsiť niekoľkokrát, zistil by som, aká je tá odchýlka a započítal ju potom do môjho MyBlocku ešte. Čiže skúsim to ešte jedenkrát, bude to možno ten 1 cm. 31. Čiže vidím, že pri tejto rýchlosti mi to prestrelí o približne 1 cm, takže môžem to zarátať aj do mojej definície. Poviem mu, že ešte od tohto celého odrátame 1 cm. Nie od toho celého, ale iba od tejto vzdialenosti. Presne, super. To by bolo jazdenie dopredu s pomocou MyBlocku a teraz vlastne môžem vždy iba, keď chcem, aby môj robot išiel dopredu nejakú vzdialenosť, si zase vybrať len takýto MyBlock a napísať tam, o koľko chcem, aby prešiel. Keby som chcel, aby môj robot išiel dozadu, potreboval by som si vytvoriť ďalší MyBlock, ale to si ukážeme v inej lekcii. A teraz sa ešte pozrime na to, ako vytvoriť MyBlock pre otáčanie sa. Takže vytvorím si nový, dám si gyro a v tomto prípade sa chcem točiť doprava, čiže dám si gyro right a opäť by som si sem pridal vstup o koľko stupňov, aby som vlastne túto hodnotu mohol meniť. Čiže dám si sem angle a môžem to aj nazvať stupňov, prípadne degrees. Vznikla mi tu nová definícia, k nej si pripojím môj kúsok programu, pomocou ktorého sa otáčam a ten uhol, ktorý budem zadávať, si vložím sem. Čiže teraz môžem ísť 15 cm dopredu a potom sa otočiť, povedzme, že o 60 stupňov. a 61. Celkom presné. Takže pri programovaní pohybu, pri riešení nejakej misie, kedy sa potrebujete dostať k tomu objektu, s ktorým chcete manipulovať, teraz nám stačí vlastne využívať tieto dva bloky a kombinovať ich. Avšak pre točenie sa doľava si musím vytvoriť ďalšiu definíciu, ďalší MyBlock, pretože musím zmeniť smer otáčania a takisto aj túto operáciu matematickú, keďže pri točení doľava uhol, ktorý vyjadruje polohu robota v yaw angle na točení, je záporné číslo, a preto musím vlastne čakať na to, kým
ten uhol, ktorý reálne sa natočí, alebo teda reálne tam vzniká, bude menšie číslo ako to, ktoré som si ja stanovil. V opačnom prípade by mi to vlastne nefungovalo. Môžem si začať novú definíciu, dám si gyro left, vytvorím si tam vstup môjho uhla, angle, ale pre istotu, aby som nemiešal tento vstupný, alebo tento vstup z jedného mybloku a s druhým myblokom, si ho pomenujem angle 2 a dám si tam aj label, čiže znova degrees. Uložím si túto definíciu. Môžem skopírovať túto časť programu, avšak musím zmeniť smer otáčania, čiže -100 a musím zmeniť aj toto porovnanie. Čiže dám si sem menší ako, využijem uhol a odchýlku 5 stupňov, ale miesto angle si tam stiahnem angle 2. A teraz môžem použiť môj nový myblock otočenie doľava, takže si môžem vyskúšať môj nový myblock točenie sa doľava a tentokrát musím zadať počet stupňov ako záporné číslo. Dám si tam -60, 15 cm a -71. Aha, viem, kde mám chybu, tu nás som odrátal od toho výsledného uhlu, ale ja tam musím vlastne prirátať tú odchýlku 5 stupňov. Tak, skúsme to ešte raz. -15 cm a -61 stupňov, čo je, myslím si, že celkom presné a hlavne mi to umožňuje používať iba tie stupne, o ktoré sa chcem točiť a takisto tie centimetre vzdialenosti, o ktorú chcem, aby môj robot jazdil. Nemusím to prerátavať na otáčky motorom ani nič podobné, ale samozrejme s tou odchýlkou sa dá hrať ďalej. Máme tu spätnú väzbu, ktorá nám ukazuje, o koľko sa robot vždy reálne otočí, čiže ak vidíte, že treba tú odchýlku trošku upraviť, tak viete to urobiť presne v tej definícii toho mybloku. A posledná vec, asi ste si možno všimli, že pri tom jazdení môjho robota mi to trošku vrzga, robí to taký nepríjemný zvuk. Ide o to, že tá guľmočka, ktorá vlastne slúži na balansovanie, sa trošku zašpinila, nazbieral sa tam prach a aby som ju mohol vyčistiť, potrebujem ju vybrať a to vám ukážem v tom krátkom videu, ktoré ešte bude patriť k tejto sérii, ako sa dá vybrať táto guľvočka z toho držiaku. Majte sa!